Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, pretože ja som taká happy, pretože mám tu plnú krabicu Elfu. Vy ste mi vždy písali, keď som sa pýtala, akú kozmetiku mám otestovať, že chcete vidieť Elf. A ja som stále čakala na nejaký launch, ktorý by bol taký, že wow, ale oni launchujú nové produkty snáď každý týždeň. A tak som čakala, kým tam bude nejaká tak akože slušná zbierka, čo by som chcela vyskúšať a chcela otestovať s vami, takže poďme na to. Mám tu toho požehnanie. A niektoré produkty tu mám dvakrát, takže dnes si spravíme aj súťaž. Niekde uprostred videa si povieme, že ako, lebo zatiaľ netuším. No, ja keď som si objednala tieto produkty, tak ja som vlastne prišla na to, že Elf je jeden veľký dup. Že oni snad nič nevymysleli, že sami. Ale že sa snažia napodobiť vlastne drahšie značky. A to spôsobuje ich virálnosť. Takže poďme na to. Som zvedavá. Dobre, ja som si nedávala ani skincare, pretože tu mám napríklad aj, že Elf Skin Holy Hydration, takýto krém. Tak to teda vyzerá. Obal, je to taký lacnejší obal. Tak to vyzerá konzistencia krému. Ja som myslela, že bude taký akože ľahší, musím sa priznať. A je vyzerá, že je taký dosť hutný. A toto sa asi Saške bude páčiť. To vám hovorím dopredu, pretože feel nice. Ale nie je taký, že masný. A tento som dostala vlastne k nákupu, takže preto som ho ešte netestovala a zaradila som ho sem. Ale veľmi rýchlo sa vstrebáva. No, vyzerá príjemne na tej pleti. Chvíľku počkáme a zatiaľ sa poďme povenovať tomuto produktu, ktorý som už otvorila, lebo som bola strašne zvedavá, to vám musím povedať. Pretože tento produkt by mal byť dupe na môj milovaný glow screen. Ale nekoná sa to, pretože čo sa týka tohto produktu, tak v prvom rade aj ten tint je trošku inej farby. Ale takto si ich dáme pekne vedľa seba, aby sme to videli. Takže ten glow screen je taký tmavší. Čož mne teda vyhovuje. Takže tu máme rozpracovaný glow screen a poďme na tento. Hej. No, takže toto s glow screenom akože nemá úplne že nič spoločné v podstate. Len ten výber farieb obalu v podstate. Akože robí to trošku glow, ale nie je to taký pekný glow, ako práve ten glow screen. A dúfala som, že nájdem takú lacnejšiu alternatívu k tomu. Už som to skúšala aj s Garnierom, ten ma absolútne, že vyhadzuje. Z konceptu. A nielen z konceptu, ale teda aj moje výražky sú z neho trošku akože na nervy. Ale toto je také, že neurazí, nenatchne. Ale glow screen to nie je. No a ďalšie, čo tu mám, je teda Elf Putty Primer. Tento liquid Poreless Putty Primer. Ja tie ich klasické putty primere nemusím. Pretože ja všeobecne nemusím primery, ktoré vyplňajú bázu. Ale toto ma zaujalo. Ja všeobecne nemusím bázy, ktoré vyplňajú pory. Ale toto ma zaujalo, pretože toto sa stalo dosť virálnym a veľmi veľa make-up gurús, ktoré ja sledujem, práve používajú tento liquid putty primer a som veľmi zvedavá, ako to bude vyzerať na pleti. Zatiaľ akože takto, keď to rozpracovávam, tak na tom glow screene mi to uteká a celé mi to tak akože uteká. Ja verím tomu, že na tej kamere to nebude vidieť, ale tak to sedí na tom celom. Takže pravdepodobne ešte chvíľočku počkám, kým sa mi to poriadne vstrebe, aby sa mala kam vstrebať aj táto báza. Dobre, poďme na ten Putty Primer Poreless, Liquid Poreless. Ako idem na to? Dám si iba takto trošičku a idem do tej zóny. To by malo byť akože také, že najviac problematické. A ten primer mi príde taký akože dosť silikónový. No a na čele mám ešte nejaké také akože výraznejšie pory. Takže tam si to dám. Už aj ten zbytok. Toto tláčame. Ako takto.
Ako na to pozerám, tak ma to nejako dramaticky nezmatnilo. Ak to dobre vidím. Nezmatnilo. No podľa mňa to nerobí nič. Skôr mi to žmolkuje na tom nose. Ako som sa chválila, ako mám peknú pleť, tak mám celkom dosť aktívnych výražok aktuálne. To tak vždy býva. Dobre, ďalší produkt, ktorý tu mám, ukážem vám ho v tejto krabičke takto, pretože ja mám svoj už vybalený. Nebolo to o tom, že by som ho skúšala, ale pozerala som ten odtieň, že aká musím byť a musí byť totálne vyblitá, aby mi to sadlo, lebo však online objednávanie. Tento mám dvakrát, takže tento pôjde vám. A je svetlý, takže môžete sa tešiť, bude to v pohode. A ďalšia vec, ktorú tu mám, je tento štetec, aj ten mám dvakrát, takže ten sa tiež bude nachádzať v tom balíčku. Tieto štetce, respektíve, a nie, že tieto štetce, ale tento štetec by mal byť dupom k It Cosmetics štetcu. Hej, bo vidíme to. Ale tento je nejaký taký akože spláslý a tuto je štetec na korektor. No, takže mal by to byť dub na tento štetec preslavený od It Cosmetics, ale ako môžete vidieť, tak tie hlavičky sú teda naozaj, že veľmi, veľmi rozdielne. Tento je oveľa hustejší, ten štetec od It Cosmetics. Samozrejme stojí aj 10-násobne viac, ale oplatí sa do neho investovať, pretože toto je jeden z mojich najobľúbenejších štetcov a fakt akože vydrží všetko. A toto je také, že... Samozrejme, že aj s týmto zapracujete ten make-up, ale nebude to také úžasné ako s tým It Cosmetics. No a poďme na tento Camo Hydrating CC Cream. Nech mu nepoviem inak. Plain Coverage Long Tan Fine Dewy. A kyselina hyaluronová. Apply one or two pumps to clean skin using the e.l.f. Complexion Duo Brush for Airbrushed Finish. Takže máme tu toto kombo, poďme na to. Jedna, dve pumpičky. Uvidíme. Ako to pôjde? Inak teraz mi ten odtieň asi pravdepodobne sadne. Je to inak odtieň Light 240. Ale je taký do žlta. Mám taký pocit, že som si vyberala akože Neutral Undertone tiež. A príde mi do žlta. Ale ja nie som úplne že výrazne žltý typ. Ja som skôr teda olivový typ. Dobre. Neviem, čím to je, ale uteká mi to na tej pleti. Sa výrazne mi to textúru. A neviem, či sa mi to úplne páči. No, ten Poreless Putty Primer nerobí, že nič. Iba mi to teraz tak uteká z tých miest, kde som si ho dala. Takže to musím takto poriadne zapracovať a už ma normálne, že ruka bolí. A aj tak to nie je pekné. Pozrite sa, čo mi to robí na tom nose. To úplne uteká. To je strašné. To sa úplne oddeluje. To je hrôza. Páni moji. Dobre, toto je čistá katastrofa. Toto nedám. Absolútne sa to nevpíja do tej pleti. No. Pupa. Odličovač. Toto je čistá hrôza. Ja sa prosím, takto bežne neodličujem, áno. Ale toto musí byť rýchla akcia. Mňa už toto dnes dvakrát zastavilo. Prvýkrát proste kombinácia týchto produktov je celé zle. A už som bola aj pri tekutom bronzer lícenke a vypala mi kamera a neuložil sa mi záznam. Takže, ak to znamená, že nemám toto video točiť, tak sorry vesmír. Idem teda dať tomu make-upu druhú šancu. Mám na sebe aktuálne Bobbi Brown Enrich Base a idem týmto štetcom, pretože tento už mám špinavý od licenky a to nechceme. Takže idem vyskúšať svoj overený štetec a tento make-up. Či je to štetcom, alebo či je to make-upom. Teda respektíve CC-čkom. Ale už teraz mám im povedať, že je to kombinácia všetkých tých štyroch vecí, teda skin prepu a zároveň aj toho šteca. Pretože ten štetec je príliš riedky na tento produkt a nevie ho tak pekne zapracovať do pleti, ako napríklad tento štetec. Takže áno, aj na pomôckach veľmi záleží.
A s týmto štetcom mi to z nosa trošičku uteka stále. Ale v poleti to mám veľmi pekne zapracované. A ten nos mám dnes nejaký šmiklavý, evidentne. Aj príde mne hydratačné to CCčko. To akože... je za mňa úplne v pohode. Aj to krytie je také, že... ľahké až stredné by som povedala. Pretože je vidieť ešte nejaké tie nedokonalostičky. Ale nie je to nejaká dráma. Čo sa mi ale páči je aktuálny farebný tón tohto CCčka, keďže mi úplne že sedí. Použila by som tento korektor od Elfu, pretože ten je naozaj skvelý, ale ako vidíte, mám tmavý oteň a nechcela som si brať už ďalší korektor, v podstate ten istý, len iný oteň. Takže použijem tento od Wet n Wild, ja mám konkrétne oteň Medium Peach a mal by mi pekne skorigovať tie moje kruhy pod očami. A napriek tomu, že teraz to vyzerá, že je tmavý, tak on keď sa zapracuje, tak robí naozaj že veľmi pekné očné okolie. A ak máte problém s tmavým očným okolím ako ja, najmä teda keď som takáto biela, a nechcete používať aj farebný korektor, aj concealer, tak toto je cesta hľadať konkrétne takéto otiene peach. A na to použijem tento štetec, pretože to už som skúšala a pekne to fungovalo. Ale chcem vám ukázať aj tento korektor, pretože ten som objavila vo svojom šuflíčku, pretože sa chystám na triedenie kozmetiky. A hovorila som si, že tento som pekne dlho nevyskúšala. A práve takto som si ho aj predstavovala. A myslím si, že toto je práve také vhodné video na tento korektor. Ale neviem, či ho nebudem používať teraz dosť často. Pretože mi pekne vykoriguje to, čo má. A veľmi sa mi to páči. Ešte si to takto prebehnem, aby som to lepšie zapracovala týmto štetcom. No a teraz ideme na to, čo už som tu nacvičovala. A celkom dobre to vyšlo, takže vám to idem ukázať. A mám tu tieto dve tekuté licenky, ktoré by mali byť dupom na Rare Beauty. Mám tu tento oteň, ktorý je Coral Crush, to je úplný Joy od Rare Beauty. A tento, to je najtmavší, že Bronze Bombshell. A mal by to byť aj ten najtmavší od Rare Beauty. A ja som videla takú techniku, že vlastne toto si nanesiete ako bronzer aj licenku v jednom kroku. A veľmi sa mi to páči. Už som to teda aj skúšala a fakt to funguje. Jediné, na čo to neodporúčam, je na nos. A nerobila by som s tým bodky, ale takto si to pekne rozpracujeme do štetca. Aby bol veľmi pekne rozdistribuovaný ten produkt. A až teraz ideme na pleť, pretože toto je naozaj tmavý oteň. A spravíme si s tým také blush kontúry. A už som to skúšala a vyzeralo to super. A toto je taký krok, ktorý môžete robiť ráno, keď sa extrémne ponáhľate. Tak máte iba vlastne jeden step. Na čo to teda neodporúčam je určite nos, pretože tam to vyzeralo strašidelne, to už som skúšala. No a tam, kde tu mám že veľa, tak si vezmem ten predchádzajúci štetec a trošku si to ešte preblendím. A toto je práve taký oteň, ktorý veľmi pekne vyzerá na túto techniku. S týmto by som to asi nerobila, ale tento je na to úplne že stvorený a vyzerá to veľmi pekne. Ale určite odporúčam takto rozpracovať si to na ruke. Dobre, celkom som to dobehla. Ďalší produkt, ktorý tu mám, je od Elf Halo Glow Setting Powder. Viete, že ja milujem lesklé settingové púdre, lebo ja som proste na tie lesklé veci. Teraz si tu robím milión pauziček, aby sa mi to náhodou nevybilo zase. Takže poďme si vyskúšať tento púder. Ten som ešte neskúšala, ten tu mám ešte zalepený. Tu je ešte, že Here for Halo Glow, takže pekne si vysypeme. Ja som si zobrala odtieň, myslím, medium, ak sa nemýlim. No a poďme sa teda zapudrovať, či bude tento puder lesklý. Ale je! A toto je krásne. Toto je skvelý puder tiež. Toto sa mi veľmi páči.
takto dokopy, je to veľmi pekné. Takto kľudne pôjdem do ulic. Takže toto sa mi veľmi páči, ten puder tomu dodal úplne, že život, je to veľmi pekné. Nemám absolútne nejako, že prepudrovanú tú pleť. Vidíte ten lesk tej pleti? To je krása. To sa mi páči. Prišiel mi takýto balíček od Melanie Terezy, pokiaľ ju nepoznáte, tak je to modelka slovenská. Nádherná žena, ktorá prišla s týmto produktom. Poslala mi ho na testovanie a jedná sa o gel na obočie, s ktorým si viete vyčarovať naozaj, že laminované obočie. A ja som ten gel skúšala. A priznám sa, že teda vy ma dobre poznáte, viete, že ja nemám rada tento typ produktov, ale keď mi povedala, že otestuješ ho, hovorím, že OK, otestujem. A môžete vidieť, že som ho naozaj testovala. A tento gel je najlepší, aký som kedy mala. Má k tomu aj takúto retrokevku. Ona tým, že má aj také hrubšie obočie, tak myslela práve aj na baby, ktoré majú proste také hrubšie obočie. A pokiaľ ho máte, tak toto vo svojej výbave potrebujete. Pretože tento gel nie len, že teda krásne vonia, obsahuje aj látky, ktoré sa o vaše obočie starajú. A pozrite sa na to normálne, že jedným vyčesaním dosiahnete úplne, že absolútne laminovaný efekt obočia. Akože viete, že ja tento efekt nemusím. Ja si to hneď upracem. Ale vidíte tie chlopky, aké sú separované? To je neuveriteľné. Ja som nič lepšie v živote fakt na obočie neskúšala. Toto je úplne, že magic v tegliku. A vyzerá to perfektne. A navyše neschne to do takej úplnej krusty. Idem takým tým svojim smerom už teraz. Neschne to vôbec do takej krusty, ale veľmi pekne to drží celúčičký deň. Ja už to mám otestované, chcem tomu spraviť nejaké také pekné promo video na Instagrame, ale chcela som vám to ukázať aj tu, pretože toto je naozaj, že revolučný produkt, za ktorým si stojím, fakt výnimočný. A takýto dobrý gel som teda ešte na obočí neskúšala, fakt. Mohla by som si s ním zagelovať aj vlasy, že? To tu lieta. Dnes proste nie je môj deň. Dobre, a keď máme gelik už uschnutý, tak ja si ešte obočko dovyplňam, pretože ja to potrebujem. Veľmi pekne tam aj chytajú produkty, takže fakt s týmto gelom akože nešliepnete vedľa. Takže keď ste zháňali skvelý gel a chcete podporiť slovenskú kočku, tak Melanie Tereza, nechám vám dole aj Instagram a link na e-shop. Môžete kľudne vyskúšať, ale je to naozaj že skvelý produkt a to obočie vyzerá s ním veľmi, veľmi pekne. Neviem, čo si dnes dám na oči, pravdepodobne asi nič. Mám taký pocit, pretože od Elfu tu nemám nič, ale čo si zatiaľ dám, kým si spravím nejaké oči, tak je táto vec. A toto by mal byť dupe na klasický Clarins Black Honey. Toto je teda, že Sheer Slick Lipstick v odtieni Black Cherry a to veľmi pekný balzam na pery. Tento je trošičku taký lesklejší ako Clarins, ale tú službu vám spraví rovnakú, takisto ostejnuje tie pery. A pre mňa takéto produkty sú úplne že must have, pretože ja mám úplne mŕtvoľne svetlé tie pery. A toto im dodá trošku života, farby a takého zdravia by som povedala. Takže toto je za mňa super produkt. Ten sa mi veľmi páči. No ale predsa len si na tie oči niečo dám a dám si tieto veci. Ak si máte niečo objednať z Elfu, tak nie sú to tieto tekuté očné tiene. To sú tak nádherné očné tiene, že dovidenia. Ja to milujem. Konkrétne tento odtieň Flirty Birdy je brutálny. Ten akože veľmi často nosím. Mám ho strašne rada. Veľmi pekne drží na tom viečku, veľmi pekne sa s tým pracuje. Máte chvíľočku čas, distribúciu, správnu a blendovanie. Čo sa týka týchto tekutých očných tieňov, ja málo nosím tekuté očné tienie. Ak nejaké nosím, tak sú to tie od Bellu alebo tieto od Elfu. Ale teraz najnovšie mám aj pupu, takže budeme mať dvakrát po sebe pravdepodobne video s tekutými očnými tieňmi. Ale tento konkrétne, tento Flirty Birdy je môj top obľúbený. Milujem ho. Krásne to je. A vždy, keď si ho dám, tak si poviem, že jej, to je krásne.
Takže toť, za mňa nádhera. Tak si tu špekulujem a rozmýšľam, čo ďalej. A čo tu mám? Mám tu Sky High, túto Burgundy. Ja už som ju včera skúšala a je perfektná. Ja som úplne do nej zamilovaná. Zelená linka, táto maskara, dovidenia. Akože, koniec. Koniec, skončila som, mne sa extrémne páči, ale najprv si teda nanesiem klasickú čiernu linku. Táto je konkrétne od Deborah Milano. Dobre, mihalničky mám vytočené, poďme na túto maskaru. Je to teda klasika Sky High, ale je burgundy. Ja sa musím priznať, že mne sa to neskutočne páči. A ja už som ju mala včera na očiach. A podľa mňa je tá maskara dokonalá. A ja sa musím priznať, že ja som nikdy nemala klasickú Sky High. Vždy som mala nejakú takú akože buď tú Cosmic Black, alebo tú takú v Rose Gold obale, ale potom to si kúpim asi aj tú obyčajnú Sky High, pretože ja som hovorila, že mne tá maskara nesedí. Ale ja som nikdy nemala ten úplný originál, ten základ. A potom to, akože po tejto burgundy si hovorím, že jednoducho musím vyskúšať aj tú klasickú Sky High, lebo toto, aký efekt mi robí na jej mihalniciach, tak sa to neskutočne páči. A má to iba taký jemný hint do toho burgundy, ale je to krásne. Ja to úplne vidím, tú burgundy farbu, a teraz keď sa takto dám, tak úplne cítim, ako mi to sa tu obtláča, pretože mi to neskutočne vytiahne mihalnice. A veľmi pekná farba to je. Na slnku to je vidieť najlepšie inak, akej farby je tá maskara. Ale za mňa toto je úplne že dokonalý efekt. Jej. No a posledné, čo tu mám, sú produkty na pery od Elfu. Dám si dole ten balzam, ale ako vidíte, on mi trošku otintoval tie pery, čo je super za mňa, pretože ja presne takýto produkt potrebujem. A toto je úplne taká farba pier, ktorú by som chcela mať. Takže za mňa super. Mám tu takéto kontúrky na pery v odtieni Deep Brown a toto je v odtieni Soft Pink. Takto vyzerajú a oni majú taký akože veľmi zvláštny tvar na lip liner, musím sa priznať. Odtieň Deep Brown je taká dosť teplá hnedá, ako môžete vidieť. Čakala som, že to bude tmavšie, priznám sa. A odtieň Soft Pink... Ten je veľmi pekný. Dobre, zvláštny tvar. A musím si premyslieť ešte, že čo si na tie pery dám, pretože mám tu tieto Pout Cloud lip crayony. Lip plumping pen, čo je dupe opäť na tart. A veľmi som chcela vyskúšať tieto a nevedela som sa rozhodnúť, aký chcem odtieň. Mám tu Plum on Over Pink Out Bust Mauve a Wicked Cherry. Takto. No a dnes by som si možno dala ten Plum on Lover, alebo Bust the Mauve, Pinky Out, or Wicked Cherry. Ďalší tu mám ešte takéto lip tinty, Spicy Sienna a takýto oranžový, že Coral Cutie. To som skúšala, to sa mi moc nepáči. A ešte tu mám aj takýto olej na pery v odtieni Jam Session. Vôbec neviem, čo si dám do toho Wicked Cherry. To ma nejako láka. Také cherry pery k tomuto looku, takému trblietavému. To by mohlo byť pekné. Ten odtieň je takýto. Dosť tmavý. A skúsim si to dodať tú hnedú kontúrku. Dobre, idem na tú kontúrku, teda tú hnedú, lebo neviem, či tá rúžová by k tomu išla, ale toto je tak zvláštny tvar. To je skvelý tvar na nadkreslovanie pier. Tak ja som to odsudila ešte predtým, než som to použila. Ale podivu sa s tým dobre kreslí. Nemám šajnu. Aké to bude, keď sa to otupí? Ale veľmi dobre sa s tým kreslí. To ma naozaj prekvapilo. Trošku si rozblendujem. Poďme na ten plumping. Poďme na ten plumping lesk. No, toto od cherry asi ďaleko. Ale je to veľmi podobné tomu tart. Je to také klské. Ale sklé. Začína to byť trošku také pepermintové.
Nehovorím, vyzerá to pekne, je to pekná hnedá farba, ale ja som čakala viac takú čerešňovú. Ak sa mám priznať, pozrime si aj tie ostatné. Možno vám nejakú prihodím do toho balíčka. Nejak som si uletela. Toto také dosť podobné, by som povedala. Takže to vám nechám do toho balíčka. Ako nie je to škaredé, ale ja mám celkom dosť takýchto produktov. Toto je pekná farba, taká ňutka, ktorá sa mi bude páčiť viac a podľa toho si jednu nechám ešte. Tak ja si asi nechám túto plám. A tú ňutkovú vám dám do balíčka. Keby som nesvočila tú kontúrku, tak dám aj tú, ale už som ju svočila, takže nie. Takže tieto dva Pout Plumpery ešte pôjdu do balíčka. A toto je teda, on je teda plný elf produktov. To je nejaké miniatúrky, je tu aj ten krém. No a ďalej sú tu nejaké produkty od elf, takže ak sa chcete zapojiť do tejto darvačky, tak mi napíšte, ktorý produkt z tohto videa sa vám páčil najviac, po ktorom by ste túžili. Bude to také easy, ale aby som vedela vyselektovať komentáre, tak mi nehajte modré srdiečko. Dnes máme modré pozadie, takže modré srdiečko. Takže modré srdiečko a produkt, ktorý sa vám najviac páčil z tohto testovania. No a keďže budeme mať 8 hodinovku, tak nejdem teraz absolútne nič hodnotiť. Zhodnotíme si to pekne večer, taká naša klasika. Ale čo za mňa je super a nie je teda od Elfu, je určite maskara Sky High v otine Burgundy. Ďakujem ti Bože. A taktiež aj ten gel na obočie. To obočie je tak krásne. Omega. Milujem ten gel. No a toto by zatiaľ pre dnešné video bolo všetko, takže my sa vidíme o 8 hodín. Hneď ako som si sem sadla, akurát susedia začali krmiť psa. Tak dúfam, že nebudete nič počuť. No a dnešok uletel ako voda, tu pozerám, že som si nejako rozmazala linku. Dobre, 8 hodín máme za sebou, tak to vyzerá môj make-up. V prvom rade teda bavíme sa o cecičku. Pretože tie prvé tri produkty, ktoré som použila, boli, že nefungovalo to jednoducho. Takže poďme si zhodnotiť toto CC Camo Hydrating Foundation. Nasty. Bleh. No. Vyrazňuje suché miesta. Inak, čo sa týka čela a tejto oblasti, celkom fajn. To je nejaký nový poklad. Výborne. Nepačí sa mi. Obočie drží na mieste. Ďalší produkt, korektor od Wet n Wild. Veľmi pekné. Trošku mi popadávali tie tiene. A trošku sa mi oplačila aj maskara. Ale inak, akože veľmi pekne drží ten korektor. Aj ten puder podľa mňa tomu pomohol. A stala som glowy a fresh, ale už to je skôr taký, akože grossy, greasy, fujky, blekeke. Čo sa týka tohto produktu, tak tam mám pocit, že mi to celkom zmizlo. Akože nie je úplne, ale nie je to už ani také extrémne výrazné, ako to bolo. Takže toto sa trošičku stráca, škoda toho, ale zasa máme za sebou asi 8,5 hodiny, aby som bola úplne že presná. Gel na obočie. Pozrite sa, ako mi drží to obočie. Akože z toho som nadšená a z čoho som ešte nadšená sú tieto očné tiene, lebo celý deň, keď prechádzam okolo zrkadla, tak si poviem, že ja milujem trblietky. Ja to milujem. A toto veľmi pekne, akože sa trblieca, odraža to svetlo, je to brutalita. Fakt, akože radosť sa pozerať. Ale napriek tomu, že to je teda tekuté, tak to celkom opadáva, ako môžete vidieť. Ale nevadí, je to láska. Ja to milujem. A ďalšiu vec, čo milujem, je určite táto burgundy maskara. Už teraz vôbec nevyzerá burgundy, ani keď sa pozrieme takto z boku, lebo vtedy z boku to je aj celkom vidieť, že je burgundy, ale teraz už to nie je vidieť. Čož je veľká škoda, že ten pigment sa stráca. Ale to sa robí napríklad aj pri niektorých modrých maskarách, takže akože chápem to, že to proste stmavne. Ale je to veľká škoda, ale napriek tomu sa mi tá maskara páči, pretože mi drží veľmi pekne vytočené tie mihalnice, veľmi pekne predlžené. Keby o niečo viac zahusťovala, tak by to bolo najdokonalejšia špirála, ako kedy kto vymyslel.
a tá hmota sa mi veľmi páči. Takže musím vyskúšať tú obyčajnú Sky High klasickú, pretože tu ja som nikdy neskúšala a toto ma úplne motivuje. No a pery nemáme. Akurát, čo som si všimla, je, že trošku tak akože poštipkávali, ale je to také mentolové štipkanie, takže... Ale inak akože... Dnes je to také 50 na 50, no. A ešte sa nezabudnite zapojiť do darovačky, pripomínam. No a toto by už naozaj bolo všetko pre dnešok. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste tu boli. Nezabudnite sa zapojiť do darovačky. Podmienky sú niekde v strede, nebudem vám ich opakovať, lebo chcem vidieť, koľko z vás pozerajú moje videá naozaj. No a ja vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste tu so mnou boli, že ste so mnou strávili voľný čas. Prajem vám krásny deň, ďakujem za všetky odbery, komentáre či lajky a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.